Ahojte, ja sa volám Vicky A ja Minka. a my by sme vás radi privítali pri tomto prvom videu našej televízie Vimy TV. Takže my sme začiatočníci, to znamená, nedávajte také blbé komentáre, akože nejaké také proste blbé. A keď sa vám video páči, dajte like, keď sa vám nepáči, nedávajte nič. Takže náš kanál bude o tom, že vlastne budeme robiť niečo ako Gogo. Nebudeme presne to isté robiť, samozrejme niečo akože dáme ako ostatní youtuberi, ale budeme sa snažiť vymyslieť aj svoje vlastné hry. Takže ako prvá hra bude 7 sekúnd. Bude to vlastne o tom, že Budeme dávať, akože... ja budem dávať jej otázky, alebo skôr úlohy a ona ich musí za 7 sekúnd splniť. Keď ich nesplní, nedostáva žiadne body a keď tak vlastne stihne to za 7 sekúnd, tak má 1 bod. A na konci to všetko vyhodnotíme. Takže Tešte sa s nami. Takže ideš ty ako prvá, musíš ísť prvá. Prečo my? No tak lebo musíš ísť prvá. Čakaj, musím načítať. Mne sa to vyplo. Čakaj. Pozrite, kto je s nami. Masík. Dobre, môžeme začať. No, Takže, nebudeme ju ukázať. Takže, spočítaj. Lukáš, daj to. Ježiši, ona nedala sekundy. Hrozná je to dievča normálne. Máš sekundy. Ale splač. No, 3. Nie, ty mi musíš povedať. Aha, takže spočítaj, koľko CD-čiek z rozprávky máš na poličke. 3, 4. 3, 4, 5, 6. Dobre, hotovo. Nestihla som. 7:28 už dávno. A nestihla si? Nie. Dobre, tak potom... Aha, tak ide teraz moja kamoška Vicky. Na to sa budem tešiť. Sa teším! Dobre. No, takže táto je ľahká. Všetky sú ľahké. No ja mám ťažké. Ja som mi dávala také ťažké. Nemám, i posledné čas. Nájdi bombonieru Tatiana. Ježi, to sa nerobí, kde bolo? To si snad robí srandu. Ja nevadím, že to je tako, že si kráva. Stop! Ježiš, kde je to Tatiana? Kde bola? Kde je to Tatiana? Oooo! Ja som myslela, že som pod stolom. Ja som myslela, že... Dobre, teraz uvidíš ty, akú mám otázku. Čakaj, sem ti to poviem. No tak ja ti to... Ja ti poviem. Ježiši, tak to dáš. Asi dúfam teda. Takže... Koľko plagátov máš? 9. Dala si to za 3 sekundy. Ale akože máš všetky plagáty úplne komplet. No ako 2, 2, 4, 6, 8, 9. Dobre, máš Na 1 bod. 1 bod. A tu tretí nedáš. To si sa sedí, že to proste nedáš. Dobre, ale ja musím zapínať. To tak dávaj. Zapni telku s ovládačom a vypni. Ja neviem, jak sa zapína tvoja telka. Počkaj, Vicky! Ešte som nezapnula. Dobre. Ježiš, ale to čo sa zaplo? Stop! Ale ja neviem, ale som ju zapla. Dobre, presne 7 sekúnd, ale nedala si to 7 sekúnd. 7, presne. Lebo ja nič nedám nikdy. Počkajte, ja vám to ukážem, len musím zhasnúť asi toto. 7, presne. Presne 7. Dobre, ďalšia. Počkaj, Vicky, ja ešte čas musím zapínať. Takže, ďalšia je, koľko máš poličiek, akože aj v skrini, aj vo všetkých oných. 3, 4. No, bež. 8! Stop! 8. Ale už som dávno povedal, to už ja dávno som povedal, takže Ja máme. si povedal len teraz. Nie, lenže ja už som to rýchlo stlačila, vieš, ja som 7:01 a ty už si 8:23 povedala. Aha, Takže, pozrite,
Dobre, Vicky, No kašlem takže na to. ona nemá žiadny bod. No. Ja mám jeden bod, a ty, že? No a čo? Môžem to dohnať. No rýchlo. Dobre. Ale počkaj, fakt nemáš stopky na mobil, lebo ty potom... No, takže... Ja tak búcham. No. Dobre, ale... No, takže... Nájdi moju fotku, keď som bola malá v albume a vyber ju. Ježiši. Mám ju. Ale vybrať ju treba. Mám ju. 7. Teraz 7. Mám bod. Už bolo. Ale mám bod. Ty si nepovedala stop. Ale to bola 7. Dobre, ale vybrala som. A keď sa to ráta ešte v tých 7, to znamená, vidíte? To je ona, keď bola malá. To je pindia, nie? Oj, Takže máme... Dobre, takže mám bod. Máš smol, kámo. tak lebo ja musím aj čas zapínať. A prečo? Lebo ona nemá. No dobre, takže iPhone nemá čas. Takže nemám, lebo ja mám síce 5, ale tam ja som si to omylom odinštalovala. Tu si ťa položím. Mi nenesieš šťastie. Ale je to zlaté. Takže, ukáž mi fotku, kde si vyfotená so svojím ocinom. Ježiš, kde to je? Stop! Stop! Nestihla si! Nestihla si! Je to jeden bod! Kde je tá fotka? Tu je. No, ale už je po limite. 7:20. Ježiš, ale to sa fakt nedalo stihnúť. Dalo sa to stihnúť. Nedá. No, takže ideš. Vicky, nemali nič. No, ale ty tu budeš sedieť, keď nezapnem čas. Jasné, tu sa budem odpalovať. Ja ti poviem až kedy, hej, budeš počúvať. Koľko je teraz štvrtá otázka? Počkaj. Hej! Áno, hej, štvrtá. Dobre, takže... Nájdi biely papier. Aho! Stop. 2 body z jedných. 3:20, okej. Vidíš, aké ti ja dávam ľahké? No, dobré. A teraz moja posledná a najťažšia otázka. Takže, koľko stromov vidíš z okna? Čakaj. Stop. 15. Dám ti bod, lebo si... Alebo nedám ti, lebo už bolo 7:25, je furt tak... Čo, ty si hrozný. No máš smolať to po limite. Dobre, ideš teraz. Dobre. Ty? Všetko vedieme. Dobre, no veď. Okay. Ja mám jeden bod, to si robia to. Nie, 2. Dobre. Ja viem. No ideš. Počkaj. Dobre. Zapni mikrofón a zakrič, kto to tu je? Kto to tu je? Kto to tu je? Kto to tu je? Iki tu je? A to funguje? Prečo to funguje? To vážne funguje? Ale lebo som ti to zapla. Aha. O, to je super. Dobre. Víte, ona tu má mikrofón a to tak super počuť. Dobre. Však, ako sa máš? Dobre som Dobre, vyplnila. počkaj, my to budeme takto na mikrofóne natáčať. Takže, teraz vyhodnotenie bude akože veľmi dobré, pretože ja mám 3 body a ona má 1 bod. Takže dostávate cenu. Dostávate cenu, takže idem vám hneď po cenu. Neviem, aká cena to je, pretože ja som ani jasnú cenu Toto je tá cena. Ďakujem veľmi pekne. V 6 dajú ti Babiku Babyborn. Úžasný darček, kupujte. Babyborn je úžasné. Wow. Takže už môžem odložiť ten mikrofón? Áno. Dobre, tak ho odlož. Takže my vám ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a ďalšie video už uvidíte čoskoro. Takže dajte like alebo nič. Takže píšte aj také komentáre, ale dobré komentáre, prosím. Dobre, takže... Áno, takže urobíme náš pozdrav.
Čau. 3, 4. Takže čau. Bye bye.